Ahojte, vítam vás naspäť na mojom YouTube kanáli pri novom videu. No a to dnešné bude pokračovanie mojej pravidelnej rubriky Best Self, v ktorej sa bavíme o všetkých témach sebarozvoja a sebazlepšovania. No a konkrétne dnes sa budeme baviť o jednej téme, ktorá je mi veľmi blízka a v ktorej mám naozaj veľa načítané, takže verím tomu, že vám v tomto videu naozaj mám čo odovzdať a že toto video pre vás bude užitočné a tá téma sú návyky. Budeme sa teda baviť o tom, akú úlohu zohrávajú v našom živote, ale hlavne o tom, ako si veľmi jednoducho vybudovať nové zdravé návyky a naopak, ako sa zbaviť tých nezdravých. Ak si tu ale nové a ešte ma nepoznáte, moje meno je Daniela a tvorím videá o móde a o sebarozvoji. Ak vás teda jedna z týchto tém zaujala, budem veľmi rada, ak sa prihlásite na odber môjho kanálu. No môžete si zapnúť notifikácie, to je taký ten zvonček hneď vedľa odberu, tak aby ste boli upozornení vždy, keď publikujem nové video a aby vám už žiadne ďalšie neušlo. No a ak chcete o mne počuť častejšie ako len raz do týždňa, môžete ma sledovať aj na Instagrame, kde ma nájdete ako Dana Havana a kde publikujem úplne každý deň. Prečo som teda vybrala návyky ako tému tohto videa? Je vedecky dokázané, že minimálne 40% nášho konania a našich dní pozostáva z návykov. Návyky sú vlastne automatizované a podvedomé chovanie, čiže laicky povedané odbremenujú náš mozog, pretože nad návykmi nemusíme ani rozmýšľať, nemusíme robiť žiadne rozhodnutia a robíme ich automatizovane. Vzhľadom na to, ako veľa nášho konania funguje na tejto automatizovanej podvedomej úrovni, nie je divu, že naše dennodenné návyky, či už sú pozitívne alebo negatívne, ovplyvňujú kvalitu nášho života a všetky oblasti od našej finančnej situácie, cez zdravie až po kvalitu vzťahov. Tým, že návyky tvoria takú obrovskú časť nášho života a konania, majú vplyv nielen na kvalitu nášho života, ale dokonca aj na kvalitu nášho DNA. Tejto oblasti sa teda venuje tzv. Epigenetika, ktorá tvrdí, že našimi návykmi vieme ovplyvňovať svoje gény, našu DNA a tým pádom posunúť lepšiu, kvalitnejšiu alebo horšiu, nekvalitnejšiu DNA aj našim potomkom. Čiže až takýto obrovský vplyv má naše dennodenné opakujúce sa konanie. Aby ste si vedeli predstaviť, o čom tu hovorím, tak napríklad denná nadmerná konzumácia alkoholu, drog alebo fajčenie vie zhoršiť vašu DNA. Naopak, denné pozitívne návyky, ako je napríklad pravidelná meditácia, kardiocvičenie alebo dennodenné čítanie, vie zlepšiť a skvalitniť vašu DNA. Takže to, ako sa chováte a to, aké návyky máte, má vplyv nielen na vás, ale dokonca aj na vaše potomstvo. No a keď už sme teda vysvetlili význam návykov, možno je na mieste otázka, odkiaľ sa vlastne zobrali návyky, ktoré ako dospelý človek máme. No a odpoveď je, že väčšinu našich návykov sme len prebrali. A prebrali sme ich od troch skupín ľudí. Prvá skupina, naši blízky, druhá, väčšina a tretia, vplyvní. Prvé návyky sme teda pochopiteľne prebrali v detstve, v momente, keď sme si ani neuvedomovali svoje konanie a nevedeli sme si vyhodnotiť, či sú to pozitívne alebo negatívne návyky a či tie konkrétne návyky budú nám ako človeku slúžiť. No a tieto návyky sme si pochopiteľne prebrali od našich rodičov, respektíve od ľudí, s ktorými sme žili, či už sú to súrodenci, starí rodičia alebo nejaké blízke osoby. Ďalšia skupina ľudí, od ktorých preberáme návyky, je tzv. Väčšina. My máme veľmi hlboko zakodovanú potrebu byť akceptovaný spoločnosťou. Pretože v minulosti, keď sa pozrieme teda historicky dozadu, vylúčenie zo spoločnosti znamenalo smrť. Nemali sme si ako uloviť jedlo, nemali sme strechu nad hlavou, nemali sme ochranu komunity, takže toto je ešte veľmi hlboko v nás zakodované a my častokrát preberáme návyky väčšiny len aby sme patrili, aby sme boli akceptovaní, namiesto toho, aby sme si vybrali návyky, ktoré nám možno slúžia, ale ktoré nerobí alebo nedodržiava tá väčšina. Čiže veľa z našich návykov preberáme aj zo spoločnosti, v ktorej žijeme. No a tretia obrovská skupina ľudí, ktorých návyky napodobňujeme, sú vplyvní. A teda ľudia, ku ktorým z nejakého dôvodu vzhliadame. Či už sú to speváci, herci, nejakí úspešní podnikatelia, alebo len niekto z vašej rodiny, koho považujete za autoritu. Skrátka, ľudia, ktorí vedú život, ktorý chcete mať, ovplyvňujú naše konanie. Poviem vám to na príklade. Mojím obrovským cieľom je absolútna finančná nezávislosť. A preto si veľa čítam napríklad biografie bohatých a úspešných ľudí, pozerám rozhovory s nimi a keď hovoria o svojich návykoch, tak tie návyky aplikujem do svojho života a snažím sa ich napodobniť. Teraz, keď už vieme, odkiaľ pochádzajú naše návyky, otázka je, dajú sa tieto návyky zmeniť a vybudovať si nové zdravé, respektíve zbaviť sa tých nezdravých a tých, ktoré nám už neslúžia? No odpoveď je úplne jednoznačná. Áno, pretože tak ako celý zvyšok nášho života aj návyky máme vo svojich rukách, ale nebude to úplne easy. Je vedecky dokázané, že vybudovať si nový zdravý návyk trvá 18 až 254 dní, v priemere ale 66.
Čiže si to bude vyžadovať veľa sebadisciplíny a vytrvalosti, ale ja som do tohto videa dala dohromady 6 efektívnych tipov, ktoré vám celý tento proces budovania si zdravých návykov a zbavovania sa nezdravých veľmi uľahčia. A teda podotýkam, že všetky tieto tipy mám vyskúšané na sebe, keď som si ja budovala zdravé návyky, ktoré momentálne v mojom živote fungujú a ktoré si už ani neuvedomujem, takže naozaj vám garantujem, že všetky tieto tipy fungujú. Prvý a podľa mňa najdôležitejší tip, ako si vybudovať zdravé návyky, je nastavenie mysle a správna motivácia. Na tá najsprávnejšia motivácia pri zmene svojich návykov alebo pri budovaní si nových návykov je identita. Dovolte, aby som to vysvetlila. To, aké máme momentálne návyky, odzrkadluje našu identitu. Ak napríklad necvičíme, potvrdzujeme si identitu lenivého človeka. Ak napríklad fajčíme, potvrdzujeme si identitu nezdravo žijúceho človeka. Čiže keď si chceme vybudovať nové zdravé návyky, mali by sme začať od identity. Z identity si odvodiť cieľ a z cieľu naše denné konanie a svoje návyky. Poviem vám to na príklade. Ak sa rozhodnete, že chcete byť zdravým človekom, váš cieľ môže byť schudnúť 20 kg a váš návyk môže byť každý deň po práci si ísť zabehať. Ak chcete byť rozhľadeným, inteligentným človekom, váš cieľ môže byť viac čítať a váš denný návyk môže byť každé ráno, potom ako sa zobudíte, prečítať si 20 strán nejakej odbornej literatúry. Čiže pri efektívnom budovaní si nových zdravých návykov treba ísť od identity k návyku a nie od návyku k identite. Pretože ak vy vo svojej hlave zostanete presvedčení o tom, že ste lenivý, nezdravý alebo tučný človek, jasné, že nebudete vedieť udržať tú motiváciu každý deň si zacvičiť alebo zabehať. Ale ak si v hlave nastavíte, že ste zdravý, štíhly a aktívny človek, tak budú tie návyky pre vás viac automatizované a bude to ako keby reflektovať tú vašu novú identitu. Na ďalší obrovský význam, ktorý to má. Ak sa raz rozhodnete, že ste zdravý človek, bude to ovplyvňovať aj ostatné konanie vášho života a nie len ten jeden konkrétny návyk, ktorý budujete. Čiže, ak sa rozhodnete, že ste zdravý človek, áno, pôjdete si každý deň po práci zabehať, ale zároveň prídete do reštaurácie, budete si objednávať a budete si objednávať s vašou novou identitou zdravého človeka. Čiže si objednáte, povedzme, šalát a nie burger, pretože pri každom konaní v rámci celého dňa sa môžete sami seba spýtať, čo by spravil zdravý človek. Takže naozaj je efektívnejšie budovať si novú identitu a od nej odvodiť svoje nové návyky, než naopak. No a teraz prechádzame od tých neuchopiteľných vecí, ako je nastavenie mysle a identita, k tým praktickejším, a teda môj druhý tip, ako si vybudovať zdravé návyky, je mať konkrétny plán. Veľa ľudí si myslí, že im chýba motivácia k zdravým návykom, ale častokrát im chýba len dostatočne konkrétny plán. A preto vám radím, akýkoľvek zdravý návyk si chcete vybudovať, buďte dostatočne konkrétni a určite si, kedy a kde. Čiže miesto a čas, kedy ten, ktorý návyk budete vykonávať. Môže to vyzerať napríklad takto. Každý deň po práci o 5:00 si pôjdem zabehať na Štrkovec. V mojom prípade, každý útorok a štvrtok o 5:00 pôjdem na jumping do Golem Fitka. Alebo ak sa učíte cudzí jazyk, každý večer o 8:00 si na gauči spravím jednu lekciu z Duolingo aplikácie. Ak chcete napríklad meditovať, môžete si stanoviť plán, že každé ráno po zobudení budete 10 minút meditovať v posteli. Čiže vidíte, že pri všetkých týchto príkladoch bol miesto a čas a ten plán bol dostatočne konkrétny. No teraz príde to najpodstatnejšie. Keď už si určite takýto konkrétny plán, tak ho dodržte a pristupujte k nemu ako napríklad k pracovnej schôdzke, ku pohovoru alebo k niečomu, čo za žiadnych okolností nemôžete zrušiť. Keď príde čas na vykonanie vášho nového zdravého návyku, ani nerozmýšľajte nad tým, či sa vám chce, nechce, či ste motivovaní. Skrátka to spravte a naozaj pristupujte k tomu ako k non-negotiable stretnutiu. Napíšte sa do kalendára a majte to na očiach, alebo si dajte ako pripomienku do telefónu a naozaj to dodržte. Okrem toho, že vám to zjednoduší budovanie si nového zdravého návyku, tak dodržiavanie sľubov, ktoré ste sami sebe dali, posilní aj vaše sebavedomie, ktoré ovplyvňuje všetky oblasti nášho života. Takže je to úplný win-win. No a v tejto súvislosti musím spomenúť ešte poslednú vec a to je tzv. Habit stacking. Teda nabalovanie návykov. Ak si chcete uľahčiť nové zdravé návyky, tak ich spojte s návykmi, ktoré už vo vašom živote existujú. Predtým, ako to spravíte, vám teda radím spraviť si taký inventár návykov a jeden deň si od rána do večera písať, aké návyky máte. To môže byť, ráno sa zobudím, napijem sa pohár vody, potom idem na vecko, umyjem si zuby, dám si kávu, spravím si raňajky, sadnem do auta a tak ďalej.
No a keď budete mať zoznam existujúcich návykov, tak jednoducho medzi ne zapojte nové zdravé návyky. Napríklad to môže vyzerať takto. Potom ako si ráno spravím kávu, tak si 10 minút zameditujem. Čiže napojite váš nový návyk na váš existujúci návyk a bude pre vás jednoduchšie ho dodržiavať a aj si pamätať, čo ho máte spraviť. Už sme sa teda vysvetlili, že návyky sú vlastne podvedomé automatizované chovanie. Otázka potom je, čo toto automatizované chovanie spúšťa. No a spúšťajú ho tzv. Triggers, čiže po slovensky podnety. No a tie podnety môžu byť rôznorodé. Môže to byť napríklad vizuálny podnet. Keď idete z práce v aute a uvidíte vysvietené McDonald's logo, dostanete chuť na burger, tak sa zastavíte a kúpite si ho. Môžu byť čuchové, napríklad v kaviarni zacítite vôňu kávy a tá sa vám spája so zapálením si cigarety a s fajčením. Ďalšie podnety môžu byť napríklad sluchové. Ráno vám zazvoní budík a viete, že to pre vás znamená, že musíte vstať. Čiže na to, aby ste vedeli ovládať svoje návyky, vybudovať si nové alebo zbaviť sa tých starých, nezdravých, musíte poznať tie triggers a tie podnety, ktoré vás vlastne podnecujú k tomu, ten ktorý návyk spraviť. Čiže to začína a končí pri starom známom know thyself, čiže nemôžete zmeniť to, čo si neuvedomujete. A teda aj pri budovaní si návykov je hrozne podstatné poznať sami seba, to, čo vaše konanie spúšťa a čo vás ovplyvňuje. Každopádne, keď budete poznať svoje podnety a tieto triggers, tak môžete pracovať s vytváraním nových alebo so zbavovaním sa starých návykov. A teda môj tretí tip je, prispôsobte svoje prostredie návykom, ktoré si chcete vybudovať, prípadne návykom, ktorých sa chcete zbaviť. Ak napríklad chcete prestať jesť nezdravé jedlo, tak ho skrátka domov nekupujte. Ak sa chcete stravovať zdravo, naopak, nechajte si na očiach vyloženú zeleninu a ovocie. Ak sa napríklad chcete naučiť hrať na gitare, nechajte si gitaru vystavenú v strede miestnosti, v ktorej sa najviac zdržiavate, tak aby ste stále tú gitaru mali na očiach. Ak chcete prestať prehnane pozerať seriály, tak si prestaňte platiť subscription na Netflixe alebo HBO. Naopak, ak sa chcete napríklad naučiť nejaký jazyk, tak sa registrujte na apkách, ktoré vám pomôžu a nechajte tie apky zasílať vám notifikácie. Takže naozaj rozmýšľajte nad tým, čím ste obklopení. Zodpovedá vaše prostredie tomu, aké návyky si chcete vybudovať a akú identitu si chcete vytvoriť. Ak nie, máte to vo svojich rukách a môžete to zmeniť. Ďalší tip je úplne jednoduchý, ale podľa mňa super efektívny a to odmente sa. Spojte si vykonanie zdravých návykov s nejakou odmenou, tak aby ste boli motivovaní, pretože čo si budeme hovoriť, tie zdravé návyky si vyžadujú zo začiatku veľa sebadisciplíny a sebaprekonávania, takže si ich musíte asociovať s niečím príjemným. Ak napríklad ráno máte len chuť scrollovať správami, ale chceli by ste viac čítať, tak si ten návyk môžete spojiť tak, že potom ako pol hodinu budete čítať, môžete pol hodinu scrollovať správami. Alebo ak si chcete zlepšiť angličtinu, pozrite si napríklad jeden diel seriálu po anglicky, čo môže byť celkom nepríjemné, pretože nie všetkému budete rozumieť a bude si to vyžadovať veľa vašej pozornosti. Potom si môžete ďalší diel toho seriálu pozrieť po slovensky a oddychnúť si pri ňom. Alebo keď pôjdete do fitka, slúbte si, že po intenzívnom workoute si doprajete vaše obľúbené jedlo. Pre mňa by to bolo napríklad poké. Takže naozaj spojte si ten v úvodzovkách nepríjemný nový zdravý návyk s niečím príjemným. Ďalší tip, ktorý vám môžem dať je, že keď si budete budovať nový zdravý návyk, obklopte sa ľuďmi, ktorí tú danú vec už robia alebo ktorí budú mať na vás pozitívny vplyv. Ja som teda už spomínala to, ako my ľudia chceme byť spoločnosťou akceptovaní a teda sme veľmi náchylní tomu konať tak, ako konajú ľudia okolo nás. Čiže nájdete si komunitu a skupinu ľudí, ktorí vás podporia vo vašom novom zdravom návyku. Napríklad, ak chcete viac cvičiť, obklopte sa ľuďmi, ktorí cvičia. Ak chcete hovoriť lepšie po anglicky alebo naučiť sa nejaký jazyk, tak sa zapojte do komunity, ktorá hovorí tým daným jazykom. Ak chcete napríklad vybudovať úspešný biznis, obklopte sa úspešnými podnikateľmi. Už bez ohľadu na to, čo chcete docieliť, obklopiť sa rovnako zmýšľajúcimi a inšpiratívnymi ľuďmi je extrémne dôležité. Ja už som teda spomínala ten náš caveman brain a to, že v minulosti vylúčenie zo spoločnosti znamenalo smrť. Dnes už to neznamená smrť, ale aj tak my naozaj chceme patriť. Tie naše social inclusion needs sú veľmi vysoko v našom hodnotovom rebríčku, či si to uvedomujeme alebo nie. Takže
ak napríklad nechcete piť alkohol a všetci vaši kamaráti pijú alkohol, bude pre vás extrémne ťažké dodržať tento váš nový zdravý návyk. Ak napríklad chcete prestať fajčiť, ale všetci vaši kamaráti fajčia, pochopiteľne to bude pre vás extrémne náročné. Takže uľahčite si budovanie vašich nových zdravých návykov tým, že sa obklopíte ľuďmi, ktorí vás inšpirujú. No a posledný šiesty tip, ktorý pre vás mám, je tzv. Accountability partner. Čiže nájdete si človeka, s ktorým zazdieľate svoje ciele a to, aké návyky si chcete vybudovať a ktorý sa vás z času na čas môže spýtať na to, ako to ide. Je dokázané, že z psychologického hľadiska my ľudia sa skrátka nechceme strápniť a nechceme pred druhými priznať, že sme v niečom zlyhali. Takže automaticky, keď s niekým zazdieľate, že si chcete vybudovať nový zvyk a poviete mu o svojom pláne, tak vám bude trápne potom mu povedať, že ste ho nedodržali alebo že ste zlyhali. Je to taká, je to vlastne využitie našej psychológie v náš prospech. A ideálne, keď si budete hľadať toho človeka, s ktorým to zazdieľate, mal by to byť niekto, voči ktorému chováte rešpekt a kto je pre vás autorita. Zazdieľate to skrátka s niekým, pred kým by vám bolo trápne priznať, že ste zlyhali a že ste svoje nové zdravé návyky nedodržali. Tak babi, dúfam, že vás dnešné video bavilo. Ak áno, nezabudnite mi dať like. A dajte mi tiež do komentára vedieť, či je nejaký zdravý návyk, ktorý sa snažíte do života zapojiť, prípadne, či máte nejaký nezdravý návyk, ktorého sa chcete zbaviť. U mňa to vždy bolo a aj je o zdravom stravovaní, o pohybe a cvičení a tiež o angličtine, tu som sa vždy snažila zlepšiť a mám pocit, že to je taká never ending story, pretože stále je priestor sa zlepšovať. No a najnovší návyk, ktorý som si vybudovala aj vďaka tipom, ktoré som práve s vami zazdieľala, je, že takmer každý večer sa idem prechádzať okolo jazera a popri tom počúvam podcasty. Čiže mám pocit, že robím niečo pre dušu aj telo, počúvam naozaj užitočné veci a popri tom mám kardio cvičenie, pretože je taká rýchla chôdza a robím niečo užitočné aj pre svoje telo. Takže bez ohľadu na to, aký návyk si chcete vybudovať, naozaj verím, že toto video vám na tej ceste pomôže. Každopádne, ak vás bavia videá o sebarozvoji, prípadne videá o móde, pretože to sú moje dve témy, budem veľmi rada, ak sa prihlásite na odber tohto kanálu. No a zapnite si ma aj presne takto o týždeň, vo 4.6. Majte sa zatiaľ krásne, ahojte!